Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Lesný delostrelecký tanec. Nenechaj vlka zasiahnuť delovými guľami. My blade is yours. Zieratko musí pobehovať medzi značkami X a vyhýbať sa pritom všetkým delovým guliam. Zvieratko najskôr pobeží ku pravej značke, k tejto, potom späť ku ľavej, späť ku pravej a tak sa do kolečka. Máme napísať funkciu run between úplne od začiatku. Nezabudni v nej použiť cyklus Valtru. Pozbuduj svoje zvieratko. Tak keď máme napísať úplne od začiatku, tak možno, že použijeme aj vlastný názov, ak už nie je pripravená metóda on. Opäť je názov ovládača udalosti v intre iný ako v kóde. Ale to je len kozmetická chyba, takže ideme definovať ten ovládač udalosti. Dáme mu názov pri zrodení. No a má behať medzi tými dvoma bodmi, má sa to opakovať, takže keď sa niečo opakuje, používame cyklus val true. Naskôr má ísť doprava 47,8. Potom na ľavú značku 11,8. Tu priradíme k udalosti zrodenia ohľadač udalosti a tu v ďalšom cykle pozbudzujeme svoje zvieratko. A prečo sa zvieratko nevyhlo všetkým delovým guliam? Mám správne súradnice. 48,8. No, skúsime to tak dať. A ten druhý bod 12,8. Odoslať. Tento raz vyzerá, že to bude dobre. Takže v tejto lekcii sme využili v ovládači udalosti cyklus while true, aby zvieratko pobehovalo medzi dvomi značkami X opakovane. Druhý cyklus while true využívame na povzbudzovanie nášho zvieratka.